Takže sme tu. Čaute, čaute všetci, ak ste tu niekto. Ak nie, nevadí, hádam sa tu niekto nazbiera. Môžeme začať, takže začíname vlastne dneska s druhým dielom Simcatching, ktorý bude venovaný jazdcovi, ktorý vidíte nado mnou, a jeho fotka a jeho meno, Dávid Nemček. Len tak v rámci toho, aby som vám pripomenul, respektíve tí, ktorí nevedia, o čo sa jedná, Simcatching bude vlastne, alebo vlastne je a bude a broadcast, ktorý bude venovaný simracerom na československej scéne, možno v budúcnosti aj niekomu v zahraničí, a budeme vlastne kecať o tom, ako si to v simracingu u jednotlivých ľudí vyzerá, u jednotlivých hostí. Prípadne, ak to budú hostia, ktorí majú skúsenosti s reálnym závodením, budeme kecať aj o tom, čo v dnešnom prípade bude ten prípad, pretože chalan, s ktorým sa chystám spraviť rozhovor, je vlastne aj reálny závodník na Slovensku, ale o tom nám už povie on viac, a teším sa vlastne na to, teším sa na otázky, ktorému budem klásť, na jeho odpovede. Som zvedavý, že čo mi povie k jednotlivým otázkam. Takže poďme na to, a ešte tak v rýchlosti, aby som povedal, že ako som sa dostal k Dávidovi, tak ja som sa s Dávidom spoznal, respektíve ja som začal jazdiť ten slovenské majstrovstvá, teda majstrovstvá Slovenska v simracingu, a Dávid tam bol v podstate ako jazdec. Dávid tam bol akože medzi tými prvými, vždy figuroval v prvej peťke, pri najhoršom väčšinou, teda ak nehavaroval. A väčšinou bol v prvej trojke, a to sa potvrdilo na konci, myslím, že skončil v prvej trojke ako v konečných výsledkoch majstrovstiev Slovenska. No a ja som sa s ním spoznal v podstate prostredníctvom Online Racing EU, a momentálne sme kolegovia v 600 Racing, vypomáha nám a jazdí s nami jednotlivé závody, ktorých sa zúčastňujeme. Momentálne spolu jazdíme ako dva tímoví kolegovia v GT4 šampionáte v rámci Online Racing EU tiež, ktorý robí každý pondelok live vysielanie týchto závodov, takže budem rád, keď sa pozriete aj na tieto závody. A dúfam, že sa vám bude dobre dariť. Takže idem na to, idem zavolať Dávidovi a spojíme sa a môžeme začať. Takže musíme nájsť momentálne. OK. Takže voláme Dávidovi. Ježiš. Takže Dávid, čau, počujeme sa? Čau, Kováno, čau, Kováno. Čau, čau, vítam ťa. Ďakujem. Počkaj, ešte pre istotu musím vypnúť, aby som nemal zvuk v Messengeri. To by malo byť dobre. Takže mal by si byť na streame. Zapnem ešte ťa kameru. Samozrejme, že nie si. Niečo nám tu zblblo. OK. Dneska máme problémy, už sme skúšali, robili sme vlastne skúšku a nejako nám to blbne. No, a ja si tam, dobre. Takže ťa vítam, Dávid, a musím povedať, že aj my dvaja sa takto prvýkrát vidíme, aj s obrazom, väčšinou len so zvukom.
Takže ideme na to. Pýtam ťa, ako sa máš dneska? Dneska bežný pracovný deň. A toto trochu výnimočný tým, že sa idem rozprávať s tebou. Takže tak. Dneska si bol v robote, David hovoril, že a bol dneska v robote. David má špeciálnu robotku, takú, že ktorá aj tá sa úzko vlastne spája s tým, že a závodenie motorsport a sim racing. Povedz nám, že vlastne čo robíš. Tak v podstate pracujem v najúspešnejšom týme na Slovensku AC Bratislava. Kde v podstate robím mechanika, na závodoch hlavne gumara a mám možnosť zjadať aj MX5. MX5, takže to je paráda. Takže v podstate cez nich si sa a v podstate dostal a na to, že jazdíš MX5, že? Áno, áno, určite. No a väčšinou takto dávam, teda s Kovým som išiel tak, že sme sa cez sim racing dostali k reálnemu závodeniu, ale s tebou to spravíme tak, že pôjdeme cez reálne závodenie, sa dostajeme ku sim racingu. Tak nám povedz a v podstate, jak to s tebou začalo s reálnym závodením a kedy si sa dostal k reálnemu závodeniu, respektíve a kedy si prvýkrát okúsil nejaké to reálne závodenie, akýkoľvek formát. A ako dávno to bolo? Tak, už od 8 rokov otec brával na závody, keďže on sám jazdil šprinty, potom slalomy a nakoniec aj kopce. Takže tam som už vedel, že tam tá závislosť bude. A otec sa zvykol brávať za sebou? Že... Áno, áno, samozrejme, na každé preteky, na každú akciu ma bral. Takže si mal už tým... Už tam ti vybudoval takú tú vášeň, že? Hej, hej. Potom následne otec skončil a na strašne bavili RC autíčka na diaľkové volanie. To... Tak... No, hovor. Ja tu mám fotky pripravené, takže si ťa pustím do obrazu. Takže hovor, kľudne. No, tak mi kúpil, keď som mal 12 rokov, 11 takú RC buginu, už takú rýchlejšiu. Mm-hmm. A potom sme zistili, že sú nejaké preteky a s tým som začal. A následne som asi ďalších 6-7 rokov s tým strávil a takže na majstrovstvá sveta, Európy a podobne. Takže tak, paráda. Takže ty si začínal s autíčkami na ovládanie ako Hamilton. Hej, to som tiež zaujímal. Dúfam, že aj Rossi. Že skončíš jak Hamilton možno. už je neskôr. To asi vieme. No dobre, a vlastne tu pozerám, že tu je nejaký Euro Touring Series, tak v tých závodeních na autíčkach mňa to zaujíma, že tam tiež sú nejaké série, alebo ako to tam funguje? Že tiež musíš mať nejakú licenciu, alebo ako to funguje? Áno, má to ETS-ko, to Aero Touring Series, tak tam treba licenciu, ale to bol jeden z najväčších pretekov v Európe určite. Mm-hmm. Ale na majstrovstvá sveta a Európy, alebo aj Slovenska, tak bolo treba licenciu a bolo sa treba aj nejako, ako keby kvalifikovať na tých majstrovstvá sveta. Mm-hmm. Ukázať, že majstrovstvá Slovenska alebo tak. Takže na Slovensku to ako funguje? Sú nejaké organizácie, alebo a ako si sa k tomu vlastne dostal? Tak hlavne, že cez známych, lebo sme chodili do Modranky na taký okruh. Uh-huh. A tam mi povedali, lebo som jezdil s buginou na okruhu, tak mi poričali nový cesťák a som v junioroch nejaký závod vyhral a otec sa hneď chytil, hneď by nakúpil autička a už to išlo. A je to ťažké? No teraz by som to nedal. Na ovládanie. Musíš na to tiež dosť natrénovať, že? Aby si... Hej, je to na reflex veľmi náročné. Náročné. Dobre. No dobre, takže presuňme sa z autiček na ovládanie. Čo bol ďalší stupeň? No keď som mal takých 19... No už v 18, jak som mal vlastne auto, vodičák, klasika, tak som
chodil tiež na zrazy, jak môj otec. Tiež začínal. A postupne od ceca o rok som skúsil slalom. A to ma chytilo, že úplne že najviac. A venoval som sa tomu ďalšie 3 roky. Sranda. Tak to je dobré. A vlastne ten slalom tiež fungujú. To chodíte, aby som si vedel aj predstaviť aj oni ostatní. V podstate to sa robí na nejakých okruhoch, hej? Alebo na parkoviska, alebo ako to funguje? V podstate je hoci kde. Väčšinou na motokrových okruhoch. Ale napríklad aj na parkoviskách a aj agrokomplex napríklad. Wow, tak to je paráda. To je paráda. A to tiež má vlastne nejakú vlastnú organizáciu, ktorá toto zastrešuje a organizuje tie jednotlivé podujatia, že? Hej, na Slovensku sú to vlastne amatérske preteky. Svoje mesto sa Slovenska, ale neviem, či takto verejne môžem povedať, ale tie amatérske majú väčšiu úroveň. Čiže, ale čo to znamená amatérske a tie majstrovstvá Slovenska, aký je v tom rozdiel? Akože, že amatérske si organizujú nejaký chalani, alebo nejaká taká menšia skupina a tie majstrovstvá sú akože také oficiálne, hej, v rámci nejakej organizácie? Áno, áno. Dobre, takže ideme ďalej. Teda mal si autíčka na ovládanie, potom si prešiel na takéto zrazy a slalom, no a potom, čo sa vlastne stalo? Ako si sa dostal ku okruhovým závodom? Tak priamo k okruhovým závodom som sa dostal tak, že alebo bola nejaká súťaž. Kľudne povedz, ak bola nejaký medzistúpeň medzi tým, ak som preskočil, že ja neviem, ešte si niečo medzi áno, tým. Áno. No. To chcem povedať, že bola súťaž o štartovné time attack práve na simulátor. OK, takže sme späť. Dúfam, že už nastalo. Ospravedlňujeme sa za výpadok, ktorý spôsobila moja frajerka. Takže ideme ďalej. Pokračujeme v tom, kde si skončil. Čiže skončil si vlastne medzistúpeň a time attack na nejakej platforme. Čo to bolo? To bol tiež virtuálne niečo? Áno, áno, to bolo asi to Corsa a tá Plamix 5, proste. To je náčko. Wow, a to kde bolo? Na Solo Caringu? Nie, v Racing Shope u organizátora Time Attacku, čo vlastne. Aha, ono to je tam, to je ten Racing Shop vlastne čo v Trnávke, že? Oni tam majú aj simulátor. V Bratislave. Áno, áno. Viem. OK. Takže tam si vyhral a potom? No prvý 5 postupovali, tam som bol nejako medzi nimi. A tak som išiel tie okruhy. Ale už predtým som pozval Romana Rosinu, zakladateľa Ona Racingu. Ktorý tiež jazdil už MX5 Cup. V spolupráci s ARC Bratislava. A tak som prvý rok, alebo aj 2 roky, im robil aj mechanika, pretože sa ma opýtal, keď som išiel na ten time attack, no. Či by som im robil aj mechanika. No dobrá, ty si už predtým minulosti mal skúsenosť s týmto jobom, s touto profesiou? Ja som bol mechanik 2,5 roka v Mitsubishi, v Autorizom Series. No, tak to je dobré. Tak to je super. A máš, ty si aj študoval, hej, v podstate nejakú strednú takú, alebo aj vysokú? Dopravnú. Dobro. Dobre, takže si sa dostal vlastne do MX5, čiže koľko rokov už si jazdil MX5 Cup, alebo koľko máš skúseností už v tom MX5? V podstate minulú sezónu som išiel 3 závody a túto som išiel v podstate celú. Celú. A tú prvú sezónu si išiel už v ARCčku, alebo až teraz tú druhú? Áno, v ARCčku, hneď od začiatku. Od začiatku. No dobré, a tak teraz mi povedz rovno, že ako si dopadol v tých závodoch. Alebo v tých sezónach. Tak v tej prvej sezóne som išiel tie 3 závody, čo boli vlastne majstrovstvá Slovenska. A tam som aj na Hungaroringu bojoval dokonca aj o titul. Ale mi to vôbec nevyšlo a skončil som tretí. A
tento rok v podstate som nejak si vybojoval ten titul majstra Slovenska. Tak paráda, gratulujeme. Koľko vás bolo závodníkov a na trate, respektíve v tom šampionáte? V šampionáte, tak na veľkej cene Slovenska aj, myslím, že 13 aut, 14? 13. 12, tak nie. MX5. Takže tu na obrazu môžeme vidieť vlastne, toto je Davidové auto, v ktorom vlastne jazdil poslednú sezónu, tak toto vyzeralo asi, že? A koľko závodov, teraz korona, ešte tak v rýchlosti, aby sme sa dotkli toho, že tiež to bolo v podstate, že korona bola a bol to zrýchlený asi proces toho, že jak ste to zbúchali tú sezónu. Aké trate ste išli? Tak, mal sa ísť Grobník chorvátsky, ktorý sa zrušil, lebo niektorí asi nemohli ísť. Potom veľká cena Slovenska, Slovakia Ring, uh-huh. Brno, znova Slovakia Ring a Hungaroring. Čo dokopy 6 si povedal, 5, 6? 6. 5, no. 5. Raz, dva, tri, to mi nevychádza. No dobre, dobre, takže tak, no dobre, môžeme sa pomaly presunúť k simracingu. Takže vlastne, poďme rovno k tomu, že kedy si začal simracing. Bolo to predtým, ako si začal jazdiť auta, alebo tak by som sa chcel spýtať hlavne, že čo bolo prvé? Či si prvé začal, asi u teba to bol motorsport, keďže otec ťa ťahal na tie závody a chodil si s ním po podujatiach, tak asi si prvé cez motorsport, k vášni v motorsporte sa dostal asi aj k simracingu, asi tak, že? Áno, áno. V podstate otec mi kúpil prvý volant, čo bol Logitech G27, asi keď som mal tiež 11-12 rokov. Mhm. Ale vtedy som nejazdil žiadne preteky ako ligy alebo tak online. Ale ja som väčšinou sa chcel približiť nejako tým reálnym jazdcom, že učiť sa tú stopu, alebo učiť sa driftovať, alebo potom neskôr na Life for Speed som sa aj trénoval na tie slalomy, keďže tam sú slalomy. Mhm. Super. No dobre, takže to je, ako si sa dostal k simracingu, takže venuješ sa simracingu cca v rokoch, od koľkých si povedal? Cca 12, ale to bolo vážne také, že Gran Turismo a tak. No však jasné, ale tak v podstate každý mal také, lebo však ten simracing nebol na tej úrovni, na ktorej je stále. Takže asi 12 rokov, to je dosť. No, no dobre. Čo sa týka zostavy, poďme prebrať tvoju zostavu, na to som zvedavý, lebo som videl fotky a máš dosť brutálnu zostavu teraz. Tak poďme od začiatku, vravel si, že si mal Logitech G27 a v podstate ako sa to vyvíjalo, čo bol ďalší stupeň a jak si prechádzal. Potom už keď som jazdil na Nova Racingu, to si pamätám, sme išli TCR-ka a naháňal som sa s Maťom Homolom. Uh-huh. A vo výjazde na rovinku na Hungaroringu som ten utrhol volant zo stola aj z tých držiakov. Čiže si sedel za stolom na stoličke asi. Hej, na stoličke, na stoličke, no. Takže potom som si povedal, že ja si musím niečo kúpiť druhé. No. Tak som si kúpil T300, uh-huh. Cruisemastera. S tým som bol veľmi spokojný. To som mal aj ako plurivel, áno. To som mal asi rok, dva. A potom som si povedal, že nejaké pedále by to chcelo. Mm-hmm. Len som to spomenul aj pred otcom a ten začal pozerať po internetoch. A potom povedal, že kúpime celú zostavu, proste Fanatec napríklad. Mm-hmm. Tak reku, že dobre, ale ja nechcem nič drahé alebo také. Tak reku, že dobre. Potom sme boli v Číne, azijské Le Mans, Zahar Cibrislava. Mm-hmm. A otco mi tam volá proste cez Messenger, lebo tam sa nedalo nejako dovolať, alebo čo. No. Že každý mi na Fanatec, to je úplne blbosť, že ideme do lepšieho, našiel som volať. Tak to je vlastne zostava, čo mám teraz, čo je Rig Simlab. Mm-hmm. Tá asi najväčšia verzia. No. Takže vlastne potom základ, no. Čiže ty si vlastne z tej 300 rovno skočil do toho, čo máš teraz, hej? Áno.
Takže otec je aj takého otca, to by som aj ja chcel mať. A nie, že by som nebol, ale si iba srandujem. Každý otec má svoje benefity. Takže tak, a takže počkej, ukážeme si, čo máš teraz. Takže toto je vlastne tvoja súčasná zostava. Popíš nám jednotlivé časti, hlavne tak pedále, volant, základňu a sedadlo. Že čo, niečo, čo by si k tomu chcel povedať, nejaké špecialitky, alebo... Čo ma... Tak pedále mám no. Hi-Sig Weldy Ultimate. Mhm. Čo je tiež asi od nich najvyššia verzia. Mhm. Čo som bol prekvapený, tá brzda je naozaj tvrdá. Že opri tomu Thrustmasteru, že tú brzdu som zmagol jak nič. Mhm. Tak tuto sa na nejakom endurance vážne narobím. Mhm. Potom základňa, ten motor. Mám SimQ Pro 2. Mhm. Čo tiež vie dobre ruky vytrás oproti tomu Thrustmasteru? Tak vidím, no, to určite, to si viem predstaviť. To je direct drive, to je, že? Áno, áno. Mhm. Volant Cube CSX 2. Mhm. A sedadlo? Parko. Parko, nice. A tá... Vlastný typ je, asi nepoviem. To nevadí, však vidíme a... Čo som sa chcel spýtať ešte, že otec zvykne na tom jazdiť, už keď ti sa kúpil, že musela tam byť... Skúšal to. Skúšal, no. A chytilo ho to? On proste nevie odhadnúť tú rýchlosť. Hej, no. Čo má asi väčšinou ľudí problém. Hej, no. A čo som počul aj hlavne takých starších už, keď vieš, že nemáš s tým virtuálne... Lebo my v podstate od malička sme sa hrávali hry, vieš? A že... Odkedy sme boli mali, či už strieľačky, takže máme takú tú perspektívu virtuálnu, ale tí starší, a nehovorím, že tvoj otec je starý, alebo čo, ale aj moji rodičia, alebo takto vidíš na tých, že oni tá perspektíva je trošku iná, nevedia si vybudovať tú virtuálnu realitu až tak dobre. No dobre, takže to je tvoja zostava. A presuňme sa ďalej. Chcel by som sa spýtať takú záľudnú otázku, to sa pýtajú väčšinou ľudia, a tí, ktorí sú sim racingu, tí, ktorí majú skúsenosť s reálom. A je to možno je to určite ťažké porovnávať, ale tak tvoj subjektívny pocit z toho, keby si mal porovnať sim racing s realitou. Čo sú také najväčšie rozdiely a čo sú naopak, naozaj, naopak také najväčšie ako keby podobnosti týchto dvoch? Tak najväčší rozdiel cíti určite peňaženka. To je samozrejmosť. Aj keď v tvojom prípade tá tvoja zostáva, no. Neviem, prečo mi to vypadáva, ale poďme dúfať, že to už nespadne. No dobre, pokračujme. Čo si spomínal, takže hovoril si, peňaženka je najväčší. Peňaženka, hej. No. A potom ten pocit podriteľ, no. Že necítiť hlavne ten šmík. Pokiaľ si nejaký začiatočník, som si myslím samozrejme. Mm-hmm. Ale inak je všetko veľmi podobné, preto ten sim racing jazdím tak rád. A hlavne to závodenie je úplne to isté ako reálne. Čiže vlastne... Podvíhať musíš rovnako všetko. Hej, kľudne správaj. No však hlavne asi ten faktor toho, ten psychologický, že hlavne tie také tie zručnosti, že závodná stopa, orientácia na trati asi, že? A v podstate tak, no. Áno, určite. Napríklad aj tento rok som išiel prvýkrát Brno reálne. Mm-hmm. Takže som si týždeň predtým Brno úplne hrotil na simulátore napríklad. Mm-hmm. Takže brzné body, ak je dobrá trať urobená, mm-hmm. napríklad ten scan napríklad, tak naozaj je to veľmi podobné a stopu a brzné body sa vieš to naučiť. Tak to je super, no. Však to je strašné a pozitívum dnešnej doby. Že to ma teší. A ja sa tiež toho ako v podstate teším, lebo mám takú okresanú možnosť, ako sa dostať ku sim racingu. Takže tak. Čo sa týka najobľúbenejšej trati tvojej v rámci reálu, čo si jazdil, ktorá bola? Si
síce mám iba jedno kolo odkružené. No, daj. Asi viem, čo povieš. Má každý vie. Tak v Nordschleife. No, dobre. A na akom aute si tam bol? Na Civicu. Na... A to bol prenajaté auto, alebo tvoje? Kamarát. Kamarát. Mhm. No, a vlastne najobľúbenejší závodník, takto v rámci nejakých pretekár, to je to vlastne také ako keby z tých reálnych závodníkov, ktorí jazdia, máš nejakého? Asi z tejto doby neviem, ale tak už tí, čo my sme známi, asi Senna. Mhm. Asi veľa ľudí. Hej. Takže tak. No a ešte, keď sa vrátim, rýchlo teraz sme zabrdli, tak ma zaujíma, aké všetky autá si jazdil v reále? Na okruhu. Na okruhu som jazdil zatiaľ iba MX-5. MX-5-ku. A môj Civic načúva na slovo. Mhm. A žiadne iné auto v rámci nejakých track dayov, alebo nejakých takýchto... čiže iba tieto dva. Na okruhoch nie. Dobre. A čo, takto na slalomoch, alebo niekde inde? Na slalomoch som ešte S2000, to ten istý kamoš mi požičal, čo toho Civica. Mhm, nice. Hondu, už takú porobenú, ako veľmi dobré auto. Mhm. A ešte ako rozmýšľam, ale... A čo sa týka rozdielu medzi MX-5 Cupom a tej tvojej Civičky, akože je to určite diametrálny rozdiel, to auto je vykuchané, tá MX-5-ka, ale aký najväčší rozdiel, ty keď máš povedať medzi tými dvoma? Tak už ten zadný a predný náhon. Mhm. Ale keďže aj ten Civic je celkom vykuchaný, mm-hmm, dokonca je bez rámu. OK. A je tam aj silnejší motor, takže to dáva aj lepšie časy na slackeringu. Naozaj? Fakt? To som netušil. Som myslel, že tá MX-5-ka bude schopnejšia. Akože oproti tvojmu Civicu. Tak to je zaujímavé. Tak Civic má 190 koní a MX-5-ka má 125. Uh-huh. A váhový rozdiel cca? Civic má cca tonu a MX-5-ka 900. Aha, tak to som myslel, že ten Civic, tak toho máš pekne a ten Civic tiež vykuchaný. Som myslel, že to bude akože viac také a plnšie auto. No dobre, tak prejdeme ku simracingu ako takému, ako software. A čo bude teraz zaujímavé, aké simy momentálne jazdíš, aké software jazdíš? Tak aktuálne asi to krása kompeticiálne. Mhm. Či jazdíme spolu. To povieme, pripomenieme, no. To jazdím hlavne kvôli komunite online racing, pretože na Československu je asi najlepšia komunita. Mm-hmm. Potom veľmi rád jazdím R Factor 2. Mm-hmm. Tá fyzika sa mi tam najviac pozdáva. Mm-hmm. A v minulosti som aj veľmi rád jazdil Race Room, len minulý rok, alebo tento začiatku tohto roku, tú fyziku trošku domrvili, sa mi zdá, na GT3-kách. Myslíš, ale TCR-ka sú tam tiež super. Update, myslíš, že to spravili z lepšieho na horšie? Hej, menili fyziku a uh-huh, tam nejaké iné. Mhm, uh-huh, mhm. Uh-huh. Race Room, no, môže byť. Tak, takže tak, teraz mi povedz, že vlastne, aký je najobľúbenejší sim z týchto tvojich momentálne. Každý má niečo do seba, ako ten R Factor má naozaj super fyziku, mm-hmm, ale všetko ostatné je dosť naprv. Čiže to ty myslíš akože na multiplayer, hej. A tak. Takže... Aj grafika a podobne. Mm-hmm. Hej, no ja som R Factor ešte ani neskúšal poriadne, takže, ale počul som podobné názory. No dobre, tak a v najobľúbenejšiu sériu, ktorú máš v rámci simracingu? Tak, veľmi sa mi páčia TCR-ka, naozaj GT3-ky, len keď sa už studiaci toho veľa, tak to odmrzí. Mhm. Tak GT3... Čo máte, že mi bavilo na Razorme? No. Tak DTM 92-ky. Mhm, tie som tam ani neskúšal, tie sú tam asi dobre zvládnuté, že? No hej, to je proste taká pravá kára, jednoduchá.
A tie TCR-ka sú na Raceroome asi veľmi dobre zvládnuté, čo som počul, respektíve. Aj čo som ich skúšal, tak som to vedel porovnať s iRacingom, tak asi si myslím, že na Raceroome sú tie TCR-ka oveľa lepšie zvládnuté. Hej. Keďže jazdím dlho predokolku ako toho Civica, tak veľmi mi to pripomína ten reál, ako chovanie sa v šmiku a podobne. Čiže sa vieš aj k tomu lepšie prispôsobiť a vieš s tým asi lepšie narábať, že? Asi hej. Takže tak, no a čo sa týka reálu, sme sa spýtali na obľúbenejšia trať, čo sa týka simu, vo všeobecnosti najobľúbenejšia trať asi bude jednoznačná. Daj nám top 3. Top 3. Takže asi tá Nordschleife. No. Druhú by som dal Hungaroring, to sa mi veľmi páči, aj v reále. No. A tretia, to je ťažkú otázku dávaš, ale Bathurst sa mi tiež páči. Bathurst. Tá moja není moc obľúbená, ale zaujímavá trojka. Zaujímavá. Dobre, takže čo sa týka sim racingu, ešte by som chcel vedieť, že koľko trénuješ v rámci sim racingu? Venúvaš tomu veľa času? Alebo záleží podľa toho, že na čo trénuješ, alebo ako vyzerá tvoj tréning? Máš nejaký špeciálny proces trénovania, alebo v podstate si len sadneš, ideš si zahrať, zazávodíš si a to je všetko? Tak záleží to hlavne od času. Keďže boli majstrovstvá Slovenska tento rok, tak na to bolo treba trénovať, pretože tam sa to fakt hrotilo. Ale väčšinou to beriem ako večerný oddych, že keď mám čas, tak si to zapnem a niekedy zapnem hudbu do toho a trénujem si. Paráda. A tak dajme tomu, že teraz ešte, keď si spomenul, že majstrovstvá Slovenska, tam si trénoval akože tak regulérne, ako na závod, tak v rýchlosti popíš cca, že jak vyzeral tvoj tréning, keď si mal, ja neviem, povedzme príklad pondelok závody, mal si nejaký program, že ja neviem, napríklad povedal si si, že teraz sobotu, nedeľu, alebo piatok, sobotu, nedeľu budem trénovať, alebo v rámci týždňa si trénoval, kedy si chcel, alebo nejako tak. Koľko si otrénoval? Hej, tak predčasne som si vždycky tak aj v reálnom živote rozmyslel, aké mám plány a potom si povedal, že aspoň aby tie 2 večery som natrénoval pred závodom. Najprv sa nejak rozjazdiť a keď už viem, že mám tú stopu ideálnu, tak vtedy som začal riešiť setup. Riešiť sa to, paráda. Cca, len tak úplne náhodne skús povedať, respektíve nie náhodne, ale tak od oka, že koľko si venoval tréningu cca na jeden závod, keď si boli majstrovstvá Slovenska. V hodinách, alebo ja neviem, v kolách, na jednu trať. Tak bolo to dosť individuálne, keďže naozaj nemal som na každý závod toľko času na tú prípravu. Ale najviac asi som sa pripravoval na prvý Slovakiarink, keďže bolo najviac času na to trénovať, ale to bolo naozaj veľa. Neviem teraz presne povedať, ale tak väčšinou tých 5-6 hodín asi. Čiže vlastne tak 2-3 hodinky a 2 dní predtým, alebo keď si robil 2 dní. Hej. Dobre, a čo sa týka setupu, si hovoril, že staviaš si setup. Záleží asi, koľko máš času, to všetko záleží od toho, ale zvykneš si sem tam aj setup stavať sám, že? Áno, určite. Hlavne treba si veľakrát ten setup robiť podľa seba, lebo môže mať rýchly jazdec rýchly setup, ale keď ti ho pošle, tak tebe nemusí sedieť. Presne tak. Čiže vieš sa v tom orientovať, v tom setupe a v tom robení setupu. Hej, to ma hlavne veľa naučili tie RCčka, lebo tam to bolo tak zložité a tam tak malé podložky a také vecičky rozhodovali o tom chovaní auta. Čiže tam tiež vlastne si robil setup? Po každej jazde, po každej 5 minútov, keď si musel to auto narovnať, geometriu urobiť. Kokso. To by ma nenapadlo, to je sranda. Takže tak, no dobre. A ešte,
som sa chcel spýtať a teoreticky si mi tak už takou nepriamou odpoveďou povedal o tom, že ako vnímaš sim racing, to by ma zaujímalo, a že či to je viac ako hobby, alebo ako šport, alebo ako nejaký, v podstate, že či to vnímaš ako hobby a šport, alebo nejakú v podstate len uvoľnenie zábavu, akože sa hráš len. A ako myslíš, že to ľudia okolo teba vnímajú? Ja to vnímam určite ako hobby a šport, pretože každému, kto hovorí, že to nie je šport, by som si dal hodinu sadnúť na ten simulátor. Presne. Koľkokrát si spotený, jak pes po pár minútach, že? Hej. V nejakom závode, ktoré sa ide v tempe. Takže tak, ale myslím, že u teba není problém v okolí, v rodine, alebo takto v okolí, keďže vy ste taká rodina závodnícky založená, tak to vnímajú tak lepšie možno ako u niektorých. Napríklad u mňa, keď som začínal s tým, že som sa hral, tak na mňa pozerali, že koľko tráviš hraním sa, že sedíš za počítačom alebo za PlayStationom. Ako rodina ma podporuje, to aj sleduje. To v komentároch aj na WeRacingu je vidno. Vždycky tam mám pridať nejaký komentár. Takže s týmto nemám žiadny problém, no. No dobré, a čo sa týka teba ako závodníka, keby si sa mal seba reflexne zhodnotiť, aká je tvoja najväčšia slabina, čo sa týka teba ako závodníka? Asi, že som ervák. To by si vedia aj ľudia okolo teba, ktorí závodia s tebou. A teraz naopak najväčšia prednosť. Tak asi tiež tá taká bojovnosť, no, že Čiže ten istý sa aspekt, hej? nevzdám, no. Že tá vlastnosť toho nerváka ťa prevedie k tomu, že vlastne sa vieš aj prebojovať a Hej, ísť má to agresívne. výhody, nevýhody. Takže tak. Super. No a čo by si ty ako sám hodnotil za svoje najväčšie úspechy v rámci? A povedme najprv sim racing. Najväčšie úspechy. Racing. Tak, asi teraz si majstra Slovenska, to tretie miesto. Potom, že som sa vlastne zúčastnil FIA Motorsport Games minulý rok v Ríme. Paráda. Čo bolo vďaka výberu hlavne. Tomu sa ešte rýchlosti dostaneme. No a čo sa týka... A No, hovor. ešte na La Racingu nejaké sezóny som vyhral predtým. Paráda. A čo sa týka sim racingu, nejaké sklamanie, že ja neviem napríklad, že si nejak nepodal dobrý výkon v rámci, ja neviem, tých v tom FIA, alebo tak. Máš nejaké také momenty, že teraz keď si povieš, že sklamanie, sa ti niečo vybaví? Tak sklamanie u mňa vtedy, keď viem, že som niečo odflákol a vážne, že to bolo zle. No na tom FIA Motorsport Games to bolo také, že naozaj som sa dozvedel, jaká platforma ide asi 3 týždne predtým. Takže som išiel ako nováčik v Gran Turisme Sport. No pekne. A tak robil som, čo som mohol, no. Čiže sa to išlo GT Sport. Hej. A tam to bolo vlastne, že ste mali všetci rovnakú techniku, nie? A koľko vás tam bolo? Zdá sa mi nejakých 32. A koľko si skončil? 28, 29. Asi to Ale by... tam boli naozaj profíci Sim Race. v tom Gran Turisme, čo chodia po celom svete, čo bude tá túra. Takže tak, no však jasné, ale to už len úspech, že si tam dostal, takže to je super. Takže tak, a čo sa týka reálneho závodenia, najväčšie úspechy, naopak najväčšie sklamania. Tak úspechy v tom slalome, že som si splnil také ciele, že som vyhral kategórie trikrát a potom v tom X5 Cupe, to je majster Slovenska a v RCčkách tiež majster Slovenska, majster Čiech a siedmy v tom európskom šampionáte. Boha, ty toho máš. Taký úspešnejší si závodník. Takže tých sklamaní tam veľa asi ani nie je, že? V tom reálnom Tak závodni. vždy sú nejaké sklamania, Ale to sú také mini, aspoň že? myslím.
No jasné, že v podstate také mikro v rámci nejaký, ja neviem, jeden závod sa ti nepodaril, ale tak v celku sa ti darí, za čo som rád a dúfam, že sa ti bude dariť aj v budúcnosti. No a poďme ďalej vlastne, čo sa týka sim racingu, máš nejaký závod, nejaký cieľ, čo by si chcel momentálne dosiahnuť, alebo v rámci zostavy, že nejako by si chcel vylepšiť, alebo si spokojný s tým, čo máš, alebo s tým, čo robíš. Zostáva je topka, Není asi tam čo sa dá. zlepšovať, no. A teraz ten sim racing akurát beriem, že skôr takú zábavu a aby som mal závodenie, pretože potrebujem závodenie stále. A udržuje ťa to v rámci aj v toho reálneho, že? Áno, áno. A A po... možno do budúcnosti by som chcel nejako to pohrotiť ten sim racing, len na to treba naozaj čas a venovať tomu tréningu veľa. Presne tak. Asi to je ten najväčší rozdiel, nie že najväčší rozdiel, ale čo by som jeho povedal ako rozdiel, je, že na sim racingu, tým, že nie si tam limitovaný, ja neviem, povedzme tým autom a tým, že si nikde na trati reálne, že môžeš fakt natrénovať extrémne množstvo času. A tí najlepší fakt trénujú extrémne množstvo času, že? Hej, určite no. A tak to býva aj v CSGO a podobne, že tí chlapci sú zavretí doma s týmom a trénujú do nekonečna. No, čo sa týka reality, aké máš vlastné auto, ako osobné? Ak sa môžem spýtať, teda, ak máš nejaké. Bude to prekvapivé, ale Honda Civic. Nečakal som to. Presne ten model, ako mám aj No. tu na slalomy. Len slabší motor a na plyn, aby som to mal do roboty lacnejšie. To je sranda. Takže tak, ale tak to je väčšinou, že tí, čo jazdia na tratiach, tak sa nepotrebujú vybudovať na vlastne dopravných cestách. No a čo sa týka Dreamcar, nejaké a v budúcnosti máš také, že reálne, že povedzme, že naozaj na to máš, že si schopný to dosiahnuť akože v reále. Tak ono, keby som nezavodil, tak už to by mohlo také naozaj pekné auto. To ti verím. Ale neviem, asi taký detský sen je Evo 9. Nice. Evo 9. A to boli pekné autá. A čo sa týka takého nereálneho, že brutálne, že povedzme, že máš, ja neviem, niekoľko miliónov na účte, proste nekonečno peňazí, ktoré môžeš minúť na autoch, aké auto by si si kúpil? Vieš, ani som nikdy nerozmýšľal. Ja by som tie peniaze radšej dal do závodu napríklad Le Mans alebo 24 hodinovka Nürburgring. Čiže vlastne radšej by si investoval tie peniaze do závodenia ako do nejakého Hej, určite že. No dobré, ale tak povedzme, že úplne, že máš aj na to, hej, máš nekonečne peniazy. Aké auto by si si kúpil, keby si mohol si kúpiť, čo len chceš? To je strašne ťažká otázka, ja fakt. Ja nejaké tie superšporty, akože strašne sa mi páčia všetko, ale neviem, či by som chcel niečo na cestu, proste ja by som chcel závodné, chápeš? Jasné. A tie superšporty aj tak asi v tom reále, v takých na týchto práve nevyužiješ a ten jeho potenciál, takže asi To je zbytočné. tak na machrovanie. Presne tak. No čo týka ešte nejakých nehôd, mal si nejakú nehodu v rámci reálneho závodenia? Len také drobné, na slalome bolo také blátko, tak som to nedobro zdíľa, prešiel som cez moc. Cez patník. Cez patník tiež, to som disk trošku rozbil. Počkaj, si preletel cez plot a to znamená, že si akože neotočil si sa alebo niečo na Nie, strechu. no, ne, len cez plot som preletel. A škoda, veľká, malá. Tomto je ten starý sík úžasný, že celý projekt zrušený a ma to išlo na 150 eur. Takže tak, takže to je paráda. A čo sa týka normálne akože v premávke, mal si nejaké nehody?
keď nemal s mojou vinou raz v jarku na streche a potom ako spolu jazdíš tiež v jarku, ale na boku. A obidve tvoje, obidve neboli tvoja vina, že? Ty si bol otočený, ale ja som v tom nevinný. Ale jasne, to sa stáva. No, hlavná vec, že si v poriadku a že nič vážne. Nič vážne, hej, akože také v rámci zdravia. No, čiže iba plechy pokrčené. No dobre, paráda. Takže a môžeme sa pomaličky presunúť do Assetto Corsa, dáme si nejaké betlíky medzi sebou. Ešte to, aby sme spomenuli vlastne momentálne, ja som to už spomínal predtým, ako som sa ti zavolal, že v podstate my dva jazdíme spolu momentálne a Assetto Corsa Competizione šampionát v rámci online racing EU, kde jazdíme za Porsche 600 Racing. Každý pondelok sú vlastne live prenosy na Motorsport TV aj na YouTube. Majú vlastný channel, takže tam sme ako tím a snažíme sa vybojovať momentálne čo najlepšie výsledky. Takže momentálne si dáme nejakých pár kôl a Assetto Corsa Competizione s našim autom, ktoré jazdíme a momentálne Aston Martin GT4. A pôjdeme na trati, ktorá sa pôjde budúci týždeň, Imola. Takže vlastne nepôjdeme, lebo ja nemám zakúpený ešte ten balík. To je perfekt. To ma nenapadlo. No dobre, nevadí, niečo vyriešime. Sú tam nejaké servery zapnuté, nevieš? A tak kde by sme mohli ísť dvaja? David? Počujeme sa? David? Takže nemáme nejaký technický problém. Som zvedavý, že čo sa deje. Dneska tomu nejako haraší celkovo úplne strašné. Asi nás odpojilo. No, David, počujeme sa. Davide? Počujem ťa, no. Teraz ty vypadol? Jojo. Nevadí. Myslím, že... OK, zavolám ti znova. No, ja som práve rozmýšľal nad tým, že... A ja vlastne nemám ten Assetto zakúpený, tú trať Imolu. Čiže budem si to musieť teraz rýchlo kúpiť. Počuješ ma? Hej, očujem. Už si prijal aj hovor? Áno. OK, takže už si aj tam. Dobre, takže zapneme Assetto Corsa. Čo som hovoril, pôjdeme vlastne tú Imolu. Ja si rýchlo updatenem trať. Alebo je tam nejaký server spustený, kde by sme mohli ísť dvaja teraz bez toho, aby som to musel kupovať? Nevieš? Idem sa rýchlo pozrieť. Pozri, že aké servery sú spustené, no. Takže dáme si, ako to bude vyzerať, a dáme si battle medzi sebou. Ja pôjdeme v podstate 3 ako keby kola, alebo 3 roundy. A každý round bude mať 2 kola na jednotlivej trati
A vlastne pôjdeme na 3 víťazné. Pôjdeme normálne v rámci practice a sa zoradíme, sami sa zoradíme vlastne na štarte. Odštartujeme sa sami a pôjdeme. Hej, jedno kolo rovno a zastavíme na cieli a ideme. Si ready? Na prehru? Jo. No. ty tak si... Tak budeš tak, ja tu obieham. Ej, dáko, ti to nebrzdí. Tebe. Ej. Zahrieva sa už? To je no, zahrieva sa. Pre divákov. Neviem, s tým môjim pripojením. Celkom mi plávaš na tej trati ako loďka. A hlavne ja, že mám spustený, vieš, ten stream a všetko. Ej. OK. Prvé štartuješ ty. Ten, čo štartuje, má vonkajšiu stopu. Dobre. A potom to vymeníme. Kľudne zastan, kde chceš, ja sa podľa teba nastavím. Poďme na tieto čiarky, ak sa vieš. Poďme. OK. Myslím si, že to bude o hubu, lebo mi to seká, ale uvidíme. No dobre. Není to spojka, že? Môžem? Môžeš. 3, 2, 1, štrat. To čo bolo? Ja neviem. Žrebial hovor delay? Jak ma ty vidíš? Nesekám ti? Ako? Nesekám ti? Ne. Zdochlo mi to ešte aj pre istotu. Na nula, počkaj však, počkaj, druhé kolo, ja štartujem, ti uvidím hneď. Ale dočkám sa na štart. Ty si mi sem tam išiel bokom, jak ono, jak tie autá, čo sa, tá kolo sa vytáčajú, vieš, že, jak nákupný vozík. Keď poďme na tú hlavnú štartovaciu čiaru, a počkaj, tam bola, to je jedno tu. Začínaš tak, že vlastne si na neutrále a z neutrálu zaradiš do jednotky, hej? Hej.
na jednotke mám furt. Aha, OK. Dobre, takže 3, si ready? Áno. 3, 2, 1, štart. Tam bude aký tým aj podvod. No rules, bro. Čo, Dávid, nejako nestíhaš? Ojojoj. Si mi teraz prezradil. Jak som ti to otvoril? Jej, zadarmo. Ale jak si si dával pozor, aby si ma neotočil? Jaj, dobre to bolo. 1-1. No dobre, štartuješ ty. Dajme teraz, lebo tam je určite nejaký lag, dám trošku, poviem trošku do prečie. Aby to bolo vyrovnanejšie. OK. Si ready? No. 1-1, ej? Si si vedomý, že to je finálové kolo. Nejaký Deneux je tu. Dúfam, že nám nebehne do cesty. No, ideš. Štartuj. 3, 2, 1, štart. Dotkol som sa ťa? Hej, á, trochu. Neplač. Aspoň teraz zimuj tu. Sme dali takú dobrú trať na predbiehanie. Ježiši Kriste. Ideme ako žratí. No. Jacob drží víťaznú vlnu. Ale... Som štuploval, jak taký štúpel. Jaj bože, dobre to bolo. No poď, dáme ešte teraz tak na neostro a dám ti pár otázok, takých dvoj otázok. Dáme teraz... No však práve o to ide, že kto vie lepšie jazdiť bez toho, aby sa...
s tým, aby sa sústredil aj na niečo iné. My sme to nazvali s Kovy minule, že je jednobunkovec. Kto je jednobunkovec? Že vie len závodiť a nič nerobiť. Ja to mám zle, lebo ja musím čítať tie písmenka úplne spod počítača. Ale to dám, žiadne výhovorky, no excuse. Teraz ideme normálne, iba tak. A pôjdeme normálne štart, znova. A budem ti počas toho battle ti budem dávať otázky. Počkej, niekto mi tu píše. Niekto nám píše. David. Počkaj, tebe asi zamrzol obraz. Čo? Aj. Niekto tam píše, že 100% ne. Sústredím bez mihnutia oka. No už by to malo byť v pohode. Aj bože, dneska tá technika, to je strašné. Idem. Musel som... Tak mal 7 minút ešte. No poď, ja štartujem teraz, chod doprava. Daj si kus náskok odo mňa. A môj tam je delay. Počkaj, týpek ide. Ideme, traja, dobre. Si ready? Hej. No, odštartujem. 3, 2, 1, ideme. Takže, si ready na otázky? Hej. Pretáčavosť alebo nedotáčavosť? Pretáčavosť. Open wheel alebo close wheel? Predokolka alebo zadokolka? Musíš. Tak zadokolka. Pladím hondu. Plače v garáži teraz. iRacing a počkaj, ty nejazdíš iRacing. Tak R-Factor alebo Assetto Corsa? R-Factor alebo Race Room? OK, Race Room alebo Assetto Corsa? Asi to je jednoznačné, keď si povedal. Aha. Sekám ti? Mieliš ty? Nerozmýšľaš. Ale ako myška, keď sa rozprávam, počkaj, sa nebudem. GT3, GT4? GT3. A ten, na jazdení hovorím. Tak aj na jazdení. OK, GT4 alebo TCR? TCR. TCR alebo GT3? TCR. Aj, je tam ten predokolkový základ. GT alebo LMP? No, preto ti to dávam. To je strašné podľa nálady, ale toto je. Musíš, akú máš teraz náladu? Teraz LMP. OK, GT, počkaj, to už som dal, LMP alebo Formula? LMP. Formula alebo GT? GT. OK. No
na brzdách máš radšej pretáčavosť alebo nedotáčavosť? Pretáčavosť, vždycky radšej pretáčavosť. Pekne. Čo máš radšej, automat alebo manuál v rámci závodenia? Akože myslíš padla alebo páku, hej? Jo. Asi páku, to je väčšia sranda. Nice. Čo máš radšej, endurance alebo sprint? V rámci sim racingu. No musíš. A stále ma nevieš predbehnúť, ale... Čo ma tým rozmýšľam, vie? No ja to musím čítať. Asi endurance. Okay. Endurance, aj to je väčšia, to je také tímové. OK. Čiže tým pádom to odpovie aj ďalšiu otázku. Tým alebo solo? OK. Oh my god, to som prepálil. Defenzíva alebo útok? Výjazd alebo výjazd? Prepnem stránku. Mokro alebo sucho? Ja pôjdem bok. Prepálil som to. Mne to zdochlo. Dobre. Nie, idem za tebou. Keď pokračujeme, keď sa na teba napojím. Môžeš ísť. Dobre, čiže máš väčší stres počas kvaldy alebo počas závodu? Počas kvaldy. OK. A teraz, čo sa týka závodníkov. Senna alebo Prost? Senna. Schumacher alebo Häkkinen? OK. Rosberg, Hamilton. Nice. And Vettel alebo Hamilton? Vettel. Pekne. Vettel alebo Rosberg? Vettel. OK. Mercedes alebo Ferrari? Amerika alebo Nemecko, čo sa týka výrobca aut? Nemecko. Amerika alebo Japonsko? Japonsko. Aj. Japonsko alebo Nemecko? Japonsko. Ukončiť, čo ťa viac sere? Ukončiť závod svojou chybou alebo chybou druhého? Čo sa týka reality, SUV alebo nie SUV? Auto. Auto, keby si mal akože osobné auto, hej? V rámci normálne premávky, tak SUV alebo nie SUV? Nie SUV, nemal SUV. A nie. Dobre, to by bolo všetko na dneska. Asi toľko zaostával, keď si to čítal. Tak ja pracujem iba keď sa sústredím v normálnom okne. V pracovnom. Ale dobre to bolo. Dokončíme kolo. Dokončme. Môžeme, ak chceš, môžeme dať ešte jedno na ostro, ak si chceš napraviť chuť. A si myslíš, že ma vieš poraziť. A už máme max wait time. Končí. Dobre, tak poďme do depa. A sa rozlúčime. A vidíme sa vlastne pondelok. Zajtra by sme mohli dať tréning. Zajtra sme nie doma. OK. Keď tak nedelu alebo sobotu?
To som ja není doma celé dni. Nevadí. Tak sami natrénujeme a vidíme sa v pondelok tým pádom. Yes. Tapiky pošleme, poradíme sa. Ja som sa vypoval to. A ja vypínam aj ja. Dobre, David, tak díky. Díky a ja.